Hľadáte príjemné bývanie v širšom centre? Mám pre vás na prenájom tento dvojizbový byt. Kúpeľňa z WC je moderne zrekonštruovaná, s veľkým sprchovacím kútom a vlastným oknom, čo určite oceníte. Spálňa ponúka dostatok priestoru a úložného miesta, zariadené je manželskou posteľou a veľkou stavanou skriňou. Stačí si priniesť osobné veci. Obývačka je priestranná, orientovaná na západ, je ako stvorená na večerný oddych. Samostatná kuchyňa je orientovaná na juh, takže v nej máte dostatok prirodzeného svetla počas celého dňa. Nájdete tu kompletne vybavenú kuchynskú linku, sporák, chladničku a praktický jedálenský kút. Priestranná chodba ponúka praktickú vstavanú skriňu, kde je šikovne ukrytá aj práčka, takže všetko má svoje miesto. Byt je ideálny pre jednotlivca alebo pár, ktorí hľadajú pokojné bývanie s výbornou dostupnosťou do centra. Ak vás táto ponuka zaujala, ozvite sa mi, rada vám byt ukážem osobne. Viac informácií nájdete v popise videa. Teším sa na vás.